Aj Sigabul sa tu korčuluje. Už ide padnúť, ale nepadne. Lebo sa... Aha, tak spadol. Ale nič sa mu nestalo. Dá sa to krásne šmýkať. Už nehovorím korčulovať, lebo na korčulovanie nepotrebujeme korčule. Tu nepotrebujeme žiadne korčule. XDD. Zatiaľ, jak sa tam klže, vôbec si to neužívajú dosti. Kamo. No a je mu to dosť. Skús chodiť veľmi rýchlo. Vieš čo, ja sa idem kozať sám. Pozrite, jak ja viem ísť rýchlo. Kamo, to je best. Wow. Dobre. Ešte raz sa s vami roztývam, potom končí video.